Tak, drahí bratia a sestry, drahé deti, drahá mládež. Včera sme začali úvodnou omšou privítanie misionárov budovy misie. Váš pán farár nám zveril farnosť, vidíte, že už tu není. Tu sme ho poslali na dovolenku. No a tak nás zveril túto farnosť, aby sme sa tak, sme spoločne s vami sa tak zamýšľali, aby sme si uvedomili, že je to taký veľmi, veľmi zvláštny a milostivý čas, ktorý sa už nebude opakovať. Ako som teraz sa vrátil z Lúry, som hovoril ľuďom, že mnohí sa už ďalší misií možno nedožijú, lebo posledné misie, ako už pán farár stále pripomínal, boli pred koľkými rokmi? 76 rokov. Možno sa niektorí ešte pamätajú, možno sa už vôbec nikto nepamätá. Takže možno aj vy sami sa pýtate, čo sú to vlastne misie, na čo sú tu misie, kvôli čomu však ktoré veriaci do kostola chodíme a tak ďalej. Viete, ale prichádzajú momenty silné aj v našom živote, na ktoré si človek veľmi rád spomína pamätá. A tak aj my ľudové misie sú časom veľkých milostí, ktorú ponúka cirkev pre každého z nás. Aby sme sa zastavili, aby sme si uvedomili možno nejaké veci, na ktoré človek nemá čas si uvedomiť. Preto sme ešte vás včera prosili, dajte Bohu čas. On vám to 100-násobne vráti. Dnes, drahí bratia a sestry, dnešná kázeň bude o generálnej svätej spovedi. Bude trošku dlhšia, áno? Takže sa pohodlne usaďte. Možno sa spýtate, často však chodím do kostola, aj sa modlím, aj rozímam, aj rúžence sa modlíme. Ale Boh chce aj počas tohto času, aby sme boli pravdivi sami pred sebou. Ako hovorí Sväté písmo, pravda vás oslobodí. Väčšina z vás, ktorí ste tu, chodíte na svetú spoveď. Pravda, všetci chodíte, áno? Pokiaľ týchto malých ešte, tiež nechodíš, pravda. Dobre. Viete, len ide o to, že častokrát nemáme niekedy pocit, všetci, že na tých spovediach sa spovedáme stále dokola to isté. Máte taký niekedy pocit z vašich spovedí? Ženy. Chlapi. Sa spovedáte, čiže nie? Aj tu, nie? Aj ministra, je pravda. Aj vám sa dostala, pravda. Takže, drahí bratia a sestry, čo je generálna svätá spoveď? To je obhliadnutím sa za celý svoj život. To je spoveď celého svojho života. Keď sme boli deti, mladí, manželia, starí rodičia. Je to vyniesenie, je to na Božie svetlo všetkého to, čo najviac na živote strápilo, trápi nás. Viete, ono niekedy je dobre, že aj ten kňaz sem tam odíde a prídu noví kňazi a misionári. Lebo viete, problém svätých spovedí je to, že je to aj to ľudské. Diabol ti hovorí, len to nikomu nehovor. Len si to nechaj pre seba. A potom ďalší problém sú naše ľudské ohľady. A to je, čo si ten kňaz o tebe pomyslí. Keby chvála Bohu, že toto nevie. No keď ma bude vidieť, no jasné, prvá vec, čo napadne, no fuj, ty hriešnica. Ty potvora, však čo máš za sebou, pravda. Hej, viete, to je to naše ľudské. Boh vidí, že aj prichádzame, aj sa spovedáme, ale niekedy tak sa tak krútime, lebo ťažko niektoré veci, viete, áno? Hej, takže to je normálna vec. Takže preto je dobré, keď možno na čas, určitý čas prídu aj noví kňazi, misionári, aby sme tieto hriechy poriešili. A tak sa teda pokúsim pouvažovať. Som spokojný so svojím doterajším životom. Čo by som o ňom chcel zmeniť? Neničí nás niekedy naša rutina, tá každodennosť?
A tak, drahí bratia a sestry, každý z nás chceme byť pekný. Každý z nás sa chce páčiť. A preto používame make-upy, šaty a tak ďalej. Preto sú aj plesy a preto sa pekne človek nahodí, lebo chce byť vyzerať pekne. Drahí bratia a sestry, ale ako ja vyzerám pred mojim Pánom? Lebo Boh to je osoba. To je to, že On ma vidí takého, aký som. Čo všetko urobím preto, aby čo si tí ľudia o mne pomyslia. A čo si o mne myslí Boh? Ako ma vidí? A to je, bratia a sestry, to je v pravde sa tak pozrieť na seba. O tom je tá generálna svätá spoveď. Pane Bože, toto som ja. To som ja, Pater Pavol, Pater Dominik, to som ja z Veľkého Ďura, to som ja z Lulis, to som ja z Sieri, to som ja, to je môj príbeh. Boh chce vstúpiť do tvojho príbehu. Preto je to, drahí bratia a sestry, aby sme otvorili ten svoj život, tú knihu svojho života a dovolili Boha, aby to prečítal. Viete, On je ten, ktorý o všetko vie, ale chce, aby som to povedal. V tom je to oslobodenie. To je to oslobodenie. Viete, dneska sme videli, ako diabol oklamal človeka. Keď mu povedal, Boh ti nechce dobre. Boh ti nechce dobre, sa musí sám o to postarať. A Adam padol spolu so svojou ženou. Drahí bratia a sestry, koľkokrát aj my sme sa v živote nechali oklamať, ale treba si to priznať. To je to najťažšie. Lebo ako som včera povedal, vieme sa vyhovárať na všetkých. Na všetkých sa vieme vyhovárať. Ale to som ja, ktorý som urobil toto. To nie je môj sused. To nie je iba moja kvôli mojej žene. To som ja. To je, drahí bratia a sestry, aby sme v pravde si priznali tieto veci. A tak každý vek, každé obdobie tvojho života má svoje krásy, ale aj svoje pády, chyby a hriechy. A tak tu dnes všetci sme, stojíme tu pred Pánom, ktorý vidí do srdca každého z nás, mnohí, aby sme sa mnohých z nás Boh dotkol našich srdc. Poviem vám príbeh jedného človeka. Stalo sa to v roku 1616 v decembri v maličkom meste vo Francúzsku, ktoré sa volá Gare. Bol tam jeden nábožný človek, ktorý chodil každý do kostola a zomieral. Bol na smrteľnej posteli. A tak zavolali k nemu kňaza. A ten kňaz, keď ho vyspovedal a odišiel, bol to dojatý. A ten človek, ktorého vyspovedal, povedal všetkým, ktorí potom vlastne prišli, a mu povedal, aj povedal, keby neprišiel tento kňaz, moja duša bola zatratená. Že prečo? Lebo celý život som niesol so sebou ako väzenskú guľu hriechy, za ktoré som sa hanbil vyspovedať. Lebo jednoducho pre mňa bolo dôležitejšie, čo si ľudia o mne myslia. Pre mňa bolo dôležitejšie, aby som bol pred vami pekný. Ale teraz, keď tu ležím už na tej smrteľnej posteli, chcem sa tak pravde povedať, pozrieť na svoj život a priznať si, áno, tie svinstva, tie špiny, to som urobil ja. A viete, ako sa mal ten kňaz, ktorý ho vyspovedal? To bol Vincent de Paul, náš zakladateľ. A Vincent si vtedy uvedomil, že ak tento človek, ktorý sedí tu a sedával celý život, sa modlil ruženci a mal takéto veci, potom čo tí ostatní? Až s hrôzou zistil, že ale však koľký žijú v takýchto marazmoch, koľký sa trápia, ktorí sa boja to povedať a sú zviazaní a nemôžu kvôli tomu spávať a koľko depresí, drahí bratia a sestri, tá doba je tu, teraz. Všetci sme prežili tú hroznú dobu, ten koronavírus, to všetko, keď sme sa stiahli sami do seba, do svojich problémov, jednoducho necítime to, že je čas vytriasť to všetko zo seba. Necítite to? Nie, ani jeden. Takže, bratia a sestry, áno, je to ten čas. Toto je tvoj čas, ktorý ti už Boh dáva teraz, lebo chce ti pomôcť. Takže vás chcem tak povzbudiť všetkých. Ako ten človek v tom Gánu 1616 si uvedomil, že potrebuje sebou niečo robiť, aj každý z nás sa nám pohlo svedomie.
A čo moja duša? Ako sme si povedali, cieľom môjho života je nie len tu prežiť to pekne, šťastne, a práve aby ste boli šťastní. A oslobodenie prináša pokoj. Ale to nie je cieľ. Ako sme si včera povedali, ja sa chcem s vami stretnúť. Viete kde? V nebi, o tom to je. Že ja sa s tou svojou ženou, tými svojimi deťmi, nie iba žiť tu. To je dobre, všetko parádne. Ale ja chcem byť s nimi furt, tiež. Chcete byť šťastný? Chcete byť na furt s tou svojou ženou, nie? No niektorí možno nie. A neviem. Áno alebo nie, chlapi? No, tak už, čo máte povedať, áno? Hej, viete, o tom to je. Ja chcem byť, viete, keď sa pýtam aj ľudí, je tu niekto, kto nechce byť šťastný? Prihláste sa, je tu niekto, kto nechce byť šťastný? Je tu niekto? Ministrani, vy chcete byť šťastný? Prečo? Lebo to je dobre. A ty chceš byť šťastný? Prečo? Lebo to je dobre, už to počul od suseda, hej? Viete, to je v nás. Toto je v nás. Ja nechcem byť nešťastný. Čo som chorý, alebo čo nie, ja chcem byť šťastný. A preto chcem, aby som bol šťastný furt. Preto Ježiš hovorí, že všetci chceme, aké šťastie? Večné. Večné, správne. Na furt. Viete, to je to nebo. To je to, čo nám diabol zobral, toho raja. A tak treba si povedať, bol som oklamaný častokrát. Nie len on, ale aj ja. A teraz, drahí bratia a sestry, preto by som si s vami dovolil robiť krátku také spýtovanie svedomia. Hej, nebojte sa, 11:20, to obeda to si neviem, hej? Áno? Dobre. Bude vás skúšať, ja bojuje skúšanie, áno? Tak sa pripravte, všetky vedomosti. Takže, koľko máme prstov? 20? Nie, aj na nohách, nie, toto. Myslím na rukách. Vidíte to? Ruky nie sú dneska, hej? Máme 10 prstov, áno? A preto nie náhodou nám Pán Boh dal koľko prikázaní? 10 prikázaní. Ale už ste ich niekedy videli napísané, tie prikázania? Není sú tu, to väčšinou býva tu, není. Komu ich dal Pán Boh tých prikázaní? Komu ich dal? 10, ale komu ich dal? Mojžišom. A dal ich na dvoch tabuliach. Áno? Na jednej tabuli viete, koľko bolo? Nie 5. Nie 7. 3. A na druhej? 7. Viete, to tak chce nám aj tak povedať, že lebo 3 prikázania sa týkajú koho? Ja a Boh. A tých 7 ja a tí druhí. A Boh vedel, že viacej problémov bude mať s kým? S tým druhým. On to vedel. Dobre. Čiže toto máme to rozdelenie. Takže prvý Boží príkaz nie ako? Tak si vás vyskúšam u to, hej? Takže vyskúšame prvého. Koľko je prvý Boží príkaz? Prvý Boží príkaz je? Ja som? No, ste sa chytili. Nebudeš mať iných bohov? Aby si sa im? Výborné. Takže toto máme teoreticky zvládnuté, áno? Takže, teoreticky je povedané, že Boh má byť na akom mieste v mojom živote? Len teraz ideme do praxe. No, ja to tak hovorím. Prichádzame sem do kostola, aby si klakneme sem do tej Pane Ježiš prichádza. To je oltár, keď nadúčia čas. Na oltári tvojho života teoreticky má byť Pán Ježiš, Boh. To tam je prakticky. Lebo, drahí bratia a sestry, prakticky to môžu byť moje peniaze,
môj dom, moja rodina, moje auto, môj počítač, môj mobil. Viete, tých bohov môže mať strašne veľa. Áno, takže komu sa ja kláňam počas svojho života, počas svojho dňa? Ako to zistím? Na čo najviac myslíš počas dňa? Veľmi ľahké. A mnohí povedia, pán farár, to sa nedá. Však ja musím fungovať a tak ďalej. To je pravda. Ale to je všetko prostredok. Koľko dní, koľko času stráviš v modlitbe? Koľko dávaš pánovi? Viete, o tom toto je. Blahoslavená svätá Edith Steinová, tu poznáte, ktorá bola umúčená v koncentračnom tábore, povedala, ak je Boh na prvom mieste, tak všetko je na správnom mieste. To neznamená, že nemáš mať rád svoju rodinu. Nemáš mať rád, čo máš opustiť svoje auto alebo svoj dom. No nie. To je prostredok. Pane Duchu, koľko času dám pánovi alebo odrobím, keď už nevládzem, keď idem spať alebo ráno, keď ešte zima. Tak potom to niekedy, drahí bratia, sestry, aj tak vypadá v tom našom živote. Že všetko je to, aké si porozhadujeme. Známy spevák, možno poznáte, bol člen, je líder skupiny Elán, viete, jak sa volá? Jak sa volá? Vládky, viete? To už mladé nevie, to nič nevie, hej. Takže to je Jožo Rač. Raz sa ho pýtala na interviu jedna osoba, tak novinárka, čo je Bohom tvojho života? A on povedal, môjim Bohom je žena. Takže prehrešil sa proti ktorému príkazu? Prvému. Áno. Takže, čo je Bohom pre mužov o veľkom ľuhe? Čo je Bohom pre ženy o veľkom ľuhe? A tak sú tu naše reči, hlúpe reči, myšlienky, možno je to náš majetok, možno naše reči. A tak, drahí bratia a sestry, usiloval som sa hľadať Pána Boha, viete, každý z nás vyšiel z rodiny tak, z akej vyšiel, dostal aj kresťanskú výchovu. Možno sme sa naučili modliť Otčina, zdravá sláva, aniličku, stražničku. Viete sa modliť aniličku, stražničku? Hej, vieš tam modliť? Toto kto, odkiaľ tento? Nevie sa modliť, naučil, prosím vás, áno? Hej, jak sa voláš? Tobiáš, neboj sa, hej, potom nepríde nikdy ministrovať sa zlaknúť, tak, áno? Hej, viete, len možno to chce niečo aj viacej. Koľko času venuje možno aj čítaniu Svätého písma? Alebo doma je zapadnutý prachom? Je to iba ozdoba poličky? Viete, tu v kostole sme všetci katolíci. Ste tu všetci katolíci, pravda. Dokonca tu nemám problém sa aj prežehnať. Aj sa modliť, Otčenáš. Ale možno, čo, je to aj prvý Boží príkaz, možno v tom svojom každodennom živote som zapieral Pána Boha. Možno keď som medzi kolegami, máš odvahu sa prežehnať pred jedlom? Poznáš to? Ten pocit, alebo iba tak sa krútiš, lebo hambíš sa, alebo si iba tak ako, hej, medzi rečou. Alebo keď tu nejaké veci na Pána Boha, no tak ako tak, vieme rozprávať o politike, není problém, ale rozprávať o Pánu Bohu, no sa človek krúti aj hadica. Áno? Zotrval som v pochybnostiach o viere. Každý sme prešli, aj vy, ktorí ste tu, prechádzate svojimi etapami aj vo viere. Možno napriek tomu, čo sa stalo, máš pevnú vieru v Ježiša. Veríš, alebo možno si úplne v pochybnostiach, alebo si tu preto iba preto, lebo tu musíš byť. A v podstate aj nechce tu byť. A reči kolo to, aby ťa dostali vaši do kostola, to poznáte, ale to sme prežili aj my, to nehovorím teraz. Aby sme si všetci troška zalistovali v tej našej histórii. Ako to prežívajú chlapi vieru, ako to je niekedy ťažšie. Duchu a potom všetky tí problémy. Možno som aj neveril, že vlastne ti ten Pán Ježiš skutočne je. A možno som si myslel, že to tam také, všetci sme prežili svoje,
Všetci. Hej, takže môžeš tak zalistovať v tom živote a možno som veril v reinkarnáciu, možno som veril v horoskopom. Aké ste znamenia? No už je dieťa, už ste, ja? Tak, každý viete, aké ste znamenia, pravda? A niekedy si človek pozrie, tak to čak iba tak ako čo, náhodou a tak ďalej. Viete, pripisoval som nadprirodzenú vec, neprirodzeným veciam. Veštenie z ruky, klopkanie, toto je taký typický slovenský zvyk. Keď niečo rozprávam a sa mi darí, tak si zaklopem. Klopeť aj vy? Vyznáte sa. Občas. To je pohanský zvyk, to je pohanština, aby ste vedeli. Lebo naši predkovia, ešte pred príchodom Cyrila Metoda, mali jedného boha, ktorý sa volá Perún. A z toho nám zostala ešte jedna nadávka, keď sa nájdeme, tak pošleme všetkých do... Pokiaľ je, no ale tak viete, áno. Áno. No a toto, keď zvolávali našich tých, lebo Perún, hej, a potom ešte boli ďalší pohanskí bohovia Šrak a ešte niečo. No to je jedno, hej. No a keď ich zvolávali, tak oni klopali na drevo, tak preto klopie na drevo, hej. Že halo, tu som, počujete ma? Áno? Takže jednoducho nám to ostalo, to je pohanský krik, aby ste vedeli. Alebo keď vám prebežne mačka cez cestu a čo? A nahoře, keď je čierna? Nešťastie. Nešťastie a tvoj, tak si musíme odpľúvať, áno, hej. Alebo veštení, alebo ja neviem, keď som bol na východe, tak nám to, keď ťa uhranul niekto, tak ti nejaké také zapálne, to také, ako sa potom pilo, neviem, poznáte to? Tu sa tiež také robí a neviem, aké veci? Už nie, áno? Ale ste robili, čo? Abo keď sa boli deti, vyvolávanie duchov, áno? Viete, toto všetko také hlúposti človek, ako viete len to, že? To je to všetko. A keď zapnete televízie, tieto ezoterické poradne, viete, a už to tak... Takže, pripisoval som nadprirodzené veci prirodzeným veciam. Verím Božiu dobrotu, upadol som zo stavu zúfalstva, reptal som na svoj život a na Pána. Drahí bratia a sestry, keď sa aj opovážlivo spolieham na Božie milosrdenstvo, viete, ľudia častokrát povedia, vy katolíci to máte ľahké, však im pôjdete ku farárovi, vyspovedáte sa a fajrom. Pravda, ale to tak nefunguje. Zapamätajme si dôležitú vec. Hriechy sa odpúšťajú, ale viete, čo zostáva? Tresty. Preto hovoríme o očistci. Ja to vysvetujem deťom, to máte ako klince, keď máte nabité do dosky. Vytiahnete, ale viete, čo tam ostáva v tých doskách? Sú tresty. To nie je tak, že ja budem už doba dookola ten istý hriech. Preto pri svätej spovedi hovorím v tej formulke Božemu veľmi ľutujem, že sa hriech urazil a chcem sa polepšiť a viacej. Nie, že vláš, ak sa znova tí tresty ostávajú. Potom idem do očistca, tam si budem odprosovať tie tresty, preto máme odpustky, aby sme vedeli prečo ja si tí tresty dávam do poriadku. Hej, takže to není, že však sa vyspovedá. A tresty kto pláti za teba? Tresty vašich predkov, kto bude platiť? No preto sa dávate na svätú omšu. Chápete, aby sme pochopili, že toto není, že sa vyspovedám iba. To je dobré, chvála Bohu. No a tresty kto? Hej, takže, aby sme si neboli také isté, ako hovorí, však to je taká pračka, však sa vypere znova za voné a znova a znova, no počkajte, to tak ľahké není. Takže aby sme si boli vedomi, že to není iba furt dookola sa spoveda z tých hriechov. Pán sa pýta, dobre, čo s nimi robíš? Ako to, že sa nezlepšuješ? Ako to, že furt 30 rokov stále dookola to isté? Dobre. Spáchal som hriech svetokrádež. Koľkokrát, drahí bratia a sestry, a tak pravdivé sa pýtame, som ja možno svetokrádež nepríjmal. Svetokrádež jednoducho som, si bol vedomý,
že som to všetko nepovedal, ale som sa hanbil to povedať. Možno som išiel aj, som uzatral sviatosť manželstva v stave ťažkého hriechu. Lebo som sa bál z nejakých fajných vecí vyspovedať. Ja radšej som ich zamlčal. Lebo, čo by povedali ostatní. Koľkokrát som išiel, možno aj na príjmanie, aj som vedel, že mám po sebe burlivú noc. Lebo, čo by povedali. Koľkokrát toho bolo. Takže byť taký pravdivý k sebe, to nie je o to, aby sme, ale aby sme si to poriešili. A tak, drahí bratia a sestry, pri prvom Božom príkazi podstatou je naša pýcha. Lebo hovorí príslovie slovenské, že pýcha, peklo, pýcha predchádza pád, ale pýcha, peklo, pýcha. Jednoducho, to nie ja, to tí druhí. Tak som to včera povedal, to Adam povedal, Pane Bože, ale to ja by som bol taký dobrý, ale ty si mi dal tú hnusnú Evu. Toto vlastne to je tvoj problém, viete, všetko je druhý problém. A tak, chcem sa vyspovedať z toho, čo ma odvádza od Pána. To je prvý Boží príkaz. Dobre. Druhý Boží príkaz je, aký, chlapci, druhý Boží príkaz je, no, ideme? No? No? Pomôž mu. To je tiež taká pomoc, ďakujem pekne. Nič? Nič? To čo máte za zbožiť? Dobre. Tak ako my tam z boku, druhý Boží príkaz nie? Nevezmeš? No. Viete, to je tak, že človek to aj vie, len to také vystrašenie, že ja neviem, jak sa volá. Áno? To poznám. Dobre. Nevezmeš na Božieho nadarmo. Viete, ktorý národ najviac nadáva? Okrem Maďarov? Slovakúr. Ige. Hej? Takže Slováci, jednoducho máme ten hlúpý zvyk. Hej? Viete, čo nám chce povedať tento príkaz? Tento príkaz nám chce povedať dôležitú vec, že Boh je citlivý na svoje meno. Hej? Keby som ti povedal, že sa voláš Jožo. Povieš, nie, ja sa volám. No, bíjaš. Áno? Hej. To je normálna vec. Každý chce, aby nás nielen dobre volali, aj pekne volali. V židovskom národe, drahí bratia a sestry, to bol tak prísny príkaz, že keď niekto vyslovil Božie meno nadarmo, tak viete, čo ho čakalo? To bolo bohorúhactvo. A to sa teraz stalo, viete ako? Ukameňovanie. Tam to jednoducho zabili. To bolo tak vážny príkaz. A preto Židia, aby náhodou im to nevyletilo z úst, ako nám to vylietáva, tak miesto Jahve, to bolo to Božie meno, používali slovo Adonai. Áno? To už je také, to sa používalo meno mimo chrámu. Ale v chráme mohli používať iba Jahve. Ja som, ktorý som. Aby sme vedeli. No a viete, ako to je častokrát, koľkokrát zbytočne poviem Božie meno nadarmo a to stačí, keď sa iba niečo stane. Niekto tam prekvapí, sa zlakneš, tak povieš, čo? A tak ďalej. Viete. A ja hovorím ľuďom, dobre, keď ti to vyletí z úst, keď už povie Ježiš Mária, milujem vás. Ľúbim vás, orodujte za mňa, rozumiete, máte vybavené. Hej? Chápete, to je jednoducho, lebo to je modlitba. Hej? Ale to je to najhoršie, je, keď sa hreší, nadáva, dobre, to je špinavé rozprávanie, ale bohovanie je strašné. Ja vzývam Božie meno na niečo, čo je zlé. A to naše typické bodaj. Viete, čo to znamená? To je skrátka, nech Boh dá. Mal som, pracujem s bezdomovcami v Banskej Bystrici a oni si tak hovoria, bodaj by ťa trafilo. Cholera zežrala, rozumieš, to je strašné veci. Koľkokrát aj ja som možno Božom mene niekoho preklial.
To sú prekliatia, ktoré sa nesú rodmi. Keď mám spolubrata kňaza, ktorý pracuje v našich, prišiel nám v Stříbre a hovorí, Pálo, toto je prekliatý kraj. Ako prekliatý kraj? No tu, keď odchádzali tí Nemci, čo ich vyhadzovali, oni preklínali všetky, kto tu mali príklad, sa naozaj cíti, že my sme tu jakýsi taký pripečený. No jednoducho to tam, to prekliatie je. A to sa stáva aj v rodinách. Keď sused prekliaje suseda, alebo rodina, alebo... Chápete to? To sú vážne veci. Ak sa to stalo, poriešime si to, áno? A potom ďalšie, drahí bratia a sestry, čo počúvajú vaše deti a vaše vnúčata, ako rozprávate. Si pamätám, keď som bol na Spiši kaplánom, prišiel raz za mňa jeden chlapec, čo si chcel odo mňa, som mu nedal od téma, poslal, len som išiel. Tam, kde má ešte troška ďalej. To bolo strašné. Ja už to len tak vyčal, ako iba kúkal, ale to čo rozprávať, si normálny? Ako to? No ba, lebo detko mi to povedá. Aha, no tam to je, tam je pre zakopanie, to je detsko, čo ono vie, to je hlúpe. No ale čo počuje od nás? A ja som mohol dávať pohoršenie, ako rozprávať doma medzi sebou, ako možno to detko počúva. Dobre, takže potom ďalšie veci spojme na stavovské nauky. Tretí Boží príkaz je ako? No, ešte už ste si mohli v jekajskách nájsť. No? No, ako si sa to sype. Spomni? Že je svetil. Správne. To znamená, že Boh chce, nie len aby sme slušne sa po ňom rozprávali, ale aby sme mu dali aj čas. Deň. A tento deň je nedeľa. To bol ten sabat u Židov, áno? Vtedy sa nemohlo nič robiť, oni mali veľmi prísne, oni mali dokonca aj krokros. To nie len tak, že ako my to tak veľmi tak light bereme, tam to bol veľmi prísne. Jednoducho Pán chce od nás čas, aby sme mu dali čas, aby sme si našli čas jeden na druhého, ale aby sme jemu dali čas, aby sme sa venovali veciam, ktoré sa počas týdne jednoducho nevenujeme. Tým svojim najbližším, Pánu Bohu častokrát, takže toto je to, ako som ja prežíval nedeľu, častokrát našou prácou, áno, zbytočnou prácou. Možno sme sa tak doma naučili. A potom prichádza problém Slovenska, a to vám poviem, to je problém Slovenska, a to sú nedeľné akcie v Tesku. To je problém, áno. My sme tak na to zvykli, že to už berieme úplne ako normálna vec. Drahí bratia a sestry, nedeľný predaj je hriech a nakupovanie, áno. Vy, čo ste v robotách, ani mami, čo máte robiť? No ale tí, čo chodia, to je problém. Viete, aj duchom, kde sa to ľahko rozpráva. Ale ja prídem domov, však ja som tiež tej dediny ako váš pán farár, a ráno v nedeľu prídem domov, hej, sa zobudím a už čerstvé rožky. Hovorím mama, aj však sa tomu nerozumieš, hovorím, dobre, ale mám doma. Hej, už ma pošle, vybavené, hej, tak ako ono je ťažko byť prorokom doma. Ale drahí bratia a sestry, naozaj potom tí ľudia, tam kvôli nám v tom obchode musia byť a pracovať. Keby nebolo nás, nakúpnym ma nejako, pravda, hej, a musíš a v nedeľu, a to je najlepšie, hej. Samozrejme sú veci, ktoré treba urobiť, ale veci, ktoré absolútne musíme robiť. Takže, potom ďalšia vec, všetky naše zmeškané omše, prespaté omše, nepozorné omše, áno. Skúšam vás. Aké bolo dneska druhé čítanie? To je to čítanie, ktoré nikto nikdy nevie. To je moja skúsenosť kňaza. Keby som sa vás pýtal prvé čítanie, to som ešte povedal, áno? To si pamätáte. O čo bolo prvé čítanie? Čo? Z knihy Genesis, čo si tam Adam, Eva, ne? No, ale druhé nikto nevie. Alebo je tu nejaký zázrak? Druhé čítanie z knihy? Rimanu, správne, wow. Ježiš, teraz ten, čo čítal, je, ale? Áno? Dobre. To je tak,
Lebo prídem do kostola a rozmýšľam, počkaj, vypol som, nevypol? Zhorí mi to, nezhorí mi to? Ako jedna babka, čo sa modlila rúženec v kostole, asi spomenula, že je aj zabudla vypnúť, áno? Hej, obed. A počkaj, ako to je. A už sa tak modla, že ani ličku stražičku prepni varča aj ličku, áno? Hej, aj, lebo tak už, čo už teraz, áno? Hej, tak ale prichádzame sem a na čím rozmýšľam? No vy už na čím rozmýšľate, kedy skončím, nie? Hej, na to sme ešte pripretujem, to zaujímavé, ja. Áno, takže o tom to je, že jednoducho častokrát rozmýšľam, čo bude na obede, alebo čo budem po obede a tak ďalej, ale tu je Pán. Takže v tomto byť taký naozaj. Dobre, niekoho sú nutil pracovať v nedeľu. Dobre, to sú tie prvé tri, už iba pár minút a už končíme, áno. A potom máme, prichádzame k ďalším siedmým. Po Pánu Bohu najbližší sú nám kto? Sú nám rodičia. Takže, drahí bratia a sestri, toto je celý balík problémov. Spýtam sa vás, aký ste mali rodičov? Ja vám prajem a verím, že boli dobrí, ale čo ak boli zlí? Čo ak naozaj si od tých rodičov čakala viacej lásky a jednoducho si jej nedostala? Možno, aké boli vzťahy medzi súrodencami? Možno ste boli šťastní a milovali ste sa, alebo ste sa tlkli ako decka a potom ste zavideli, zakomplexovaní, potom problém v tom, že možno ten rodič mal toho môjho radšej ako mňa. Viete, to je celý problém, alebo možno aká je situácia teraz. Možno sa nerozprávame, možno sme v hnevoch. Poriešme to, o tom sú misie, drahí bratia a sestry. My to tak často, keď hovoríme na misiách, viete, kde sa ukáže skutočná sila rodiny, viete? Alebo slabosť. Nie na svadbách, nie na krstinách. Ale keď je dedické konanie, tam sa ukáže rodina. Keď mne nevyplatili, mne nedali, jemu dali a tak ďalej a tak ďalej. Je to aj tu? Niektorí kričia, niektorí krútia hlavami a niektorí hovorí to samozrejme. Všade. Tí naše vzťahy a medzi susedmi a tak ďalej a nehovorím, áno? Takže aký je bol môj vzťah rodičom, aký je môj vzťah rodičom, aký je môj vzťah súrodencom, aký bol môj vzťah ku súrodencom. Častokrát chodívame, my pracujeme v dome dôchodcov a mi hovoria tí naši starí, pater, celý život som dala tým deťom, všetko im dávam. A viete ma, kedy ma ako ľudia pozrieť, viete, kedy prídu pozrieť naši starí, častokrát deti? Keď je deň, samozrejme, oškoduj ako hus a dávaj ďalej, áno? Hej? Takže žiaľ Bohu, mnohí rodičia si musia kupovať lásku svojich detí, žiaľ Bohu. To vás naozaj chce tak apelovať na to. Hej. Takže ja pochádzam z jednej dediny, ktorá sa volá Teplička nad Váhom a my tam máme jednu fabriku, obrovskú fabriku automobilovú. Viete, ak sa volá? Kia, už nás nevolajú Teplička, ale Teplička, áno? Hej. No a viete, tam bol tiež ten problém. Prišla Kia, vyplácanie majetkov, zobrali pozemky, zaplať, vyplácanie, no a celá dedina rozvadená. Lebo temu dali a temu a ten nechcel dať tomu a... Hej, takže pouvažujeme nad týmto našim štvrtým Božím prikázaním. Ako je to s tými najbližšími? Viete, častokrát hovorím, ja viem, že môžu, ak sa stane nejaké veci, odpustite si, dajte veci do poriadku. Možno už nebudete mať tú silu, viete, to odrazu ten človek je taký menší, pripravenejší dať veci. Nestvrdíme znova. Lebo to nie je život, to je živorené. Piatý Boží príkaz je, aký? Nezabiješ. To nie je o to, že či si niekoho zabil, zavraždil. Častokrát môžeme, drahí bratia, sestry, zabíjať slovom. Náš slovenský šport. Ohovaranie. Áno. A tak nadávame na koho? Na politikov, na susedov, na farárov, kričia, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Hej. Kto si ty, že súdiš svojho brata, hovorí Sväté písmo? Kto si ty, že súdiš svojho brata? A častokrát to, keď ja rozprávam na niekoho, to je obraz o mne samom. Keď ja takto ukážem naňho prstom, viete, tí
týmito troma prstami vyžená poukazujem na seba. Tak všetko, čo zle poviem na svojho brata, sestru, za to budem súdený. Ukazujem na seba, že to som ja. Takže koľko hriechu sa narobí? Bol jeden kňaz, za ňa sa prišla spovedať jedna žena, ktorá ohovárala a tak ďalej, stále nadávala na všetky, tak povedal, že zoberte si perinu, poďte dám kostolnú vežu a tam vysypte všetko perie. Ona to vysypala a potom povedala, teraz pán Fara, čo mám robiť? Poďte to pozbírať. A to sa nedá. Prahárne, to sa nedá. Všetky tie naše reči a to zlo, keď som niekomu zobral čest, to sa už niekedy nedá vrátiť. A preto nie náhodou vo veľkom ďure majú napísané na kostole hore na streche čo? Čo tam je napísané tu hore? Ste niekedy všimli, čo tu je? To som mnohé všimol. Christe eleison, Kyrie eleison. Viete, čo to je? To je grecké slova. Celý život to ale neviete, čo to znamená. To je to Pane zmiluj sa, Kriste zmiluj sa. To je po grecky. To sú jediné grecké slova, ktoré sa zachovali. A tak niekedy treba povedať, čo sa týka aj 5. Božieho prikázania, naše ohovárania. Kyrie eleison, Christe eleison. Pane, zmiluj sa. Čiže sme zrešili. Takže, 5. Boží príkaz, potom, drahí bratia a sestry, 5. Boží príkaz, pitie alkoholu, pitie v branie drog, viete, pospomínajme si, kade čo, jazda rýchla, potom potraty, keď som zabila nenarodené dieťa, alebo manžel ma nútil a tak ďalej, všetko toto, to sú ťažké veci, sme tu misionári, máme špeciálne pravomoci, dajte si tieto veci do poriadku. Škodil som si na zdraví a tak ďalej. Dobre, potom si pozrieme. 6. Boží príkaz súvisí s 9. Božím príkazom a to je jaký? Nezosmilníš. Áno, žijeme v presexualizovanej dobe, všade je to. V televízore, internety, tablety, reklamy, noviny, všade to je. Hej, a všetko možné. Hej. A potom človek tým trpí, hreší sám so sebou, s druhými a tak ďalej, v proste reči. Všetko toto nás špiní znútra. Áno? Boh nám dal sexualitu nie ako ťažobu, ale ako dar. Koľkokrát, tak vrátiť sa, koľko sme z toho aj pohrešili. A treba to povedať, Pane, zmiluj sa. Potom si ďalšie veci, taká delikatnejšia téma, takže to potom odpoviem na nauke, na stavovskej. 7. Boží príkaz je hore ruky, kto ešte nekradol. 1, 2. Isto, chalani. On kradol, tak to pohode. Povedala, že kradol. Dobre, takže môžem pokračovať. Hej, vieme, hej. Tak, drahí bratia a sestry, všetci sme žili za komunizmu, áno? Ak sa hovorí, kto nekradne, okrada, tak ste neukradali vlastnú rodinu. Však bolo štátne, jak áno. Eko dneska niekedy tak nadávame na tých politikov a toto a toto. Oni kradnú vo veľkom a my tam, kde sme. Áno? Takže keď si pracovala v JZD alebo v IRD, no troška toho šrotu však zo svojho, nie? Hej? Aj v tej kancelárii však iba troška toho papieru. Joj, však aj toho, hej? Áno? Hej, to ja som pracoval onom, ja som pracoval v ZVL-ke, hej, tak... Viete, tak to ložisko prehodíš cez plot, ja tak si ho zoberieš, hej. Veď, ak sa hovorí na Slovensku, máme dvakrát radosť, keď niečo ukradneme. Prvýkrát, keď sa to podarí, druhýkrát zistíme, na čo to je, áno? Hej. Ale tak treba, áno? Takže sme takí slovenskí, hej. Takže človek si pomôže, hej. Len je to hriech. A tak, drahí bratia a sestry, naozaj nechaj v týchto veciach, jedna vec je ukradnúť, vyspovedať sa, ale potom otázka a dôležitá vec pri tomto hriechu je vrátiť to majiteľovi, urobiť nejaký skutok zadlžučenia. Ak sa to dá vrátiť, no ale čo keď to všetko pozanikané? Hej? Tak potom si poviem na stavovských naukách, čo s tým treba robiť. Dobre, tak drahí bratia a sestry,
Potom máme 8 Boží príkaz a to je, to málo kto vie, lebo to sa v tej rýchlosti zabudneme. 8 Boží príkaz je ako? Nebudeš krivo svedčiť voči blížnemu svojmu. To znamená, hej, to krivá prísaha. Koľkokrát mi niekto zhovoril tam, čo ja som to prezradil, ale to som krivo prísahal, voda je to, čo som spomínal. Hej, a branie Pána Boha za svedka, pritom klame ma nadal. A jednoducho, a viem, že to nie je pravda. Hej. Takže krivé svedčenie a tak ďalej. Hej. Takže prezradil som osobná úradné tajomstva. Hej. Čítal som korešpondenciu, listy, všetci sme zvedali, ako ten druhý. Tak, drahí bratia a sestry, a potom ešte 10. Boží príkaz, 9. je zo 6. a 10. je s majetkom, hej, to súvisí s krádežou. Takže zavidím, že niekto má viac ako ja. Hej, človeku tak ľúto je, hej, keby sa mu aspoň to, hej, má, ale tak, hej. Tak, drahí bratia a sestry, dalo by sa to ešte veľa rozkladať, bude stavovská nauka, teším sa. Hej, aby sme si uvedomili, že koľko toho je, veľmi veľa, odraz človek zistí, že a ja som toto nevedel, už teraz to vieš. A to sa ešte dozviete, veci nevydané. Mali bratia a sestry, o tom je generál Sveta spoveď, že tieto veci vyčistí. Vás pozývam ku tomu, aby ste prišli na stavovskú nauku, aby sme si tieto veci troška začali zapisovať, aby ľudia prichádzajú na generálnu svetu spoveď a spovedajú sa aj hodiny, dávajú si veci do poriadku. Máme čas, prídu ďalší kňazi, máme čas iba na vás. Hej, takže spokojne, lebo častokrát to rýchlo preberieme cez na prvý piatok, rýchlo sa vyspovedáme. Není problém, o tom sú ľudové misie, aby sme si o týchto veciach rozprávali a v pravde boli skutočne pekní pred Pánom. Lebo všetci sa chceme dostať deň. Amen.